Ukáže MAN v septembri úplne novú kabínu? Stále viac sa diskutuje o tom, že značka testuje úplne novú búdu, ktorú by mohla ukázať už v septembri na IAA v Hannoveri. Preto sme využili pozvanie do Nemecka a snažili sme sa zistiť, čo je na tom pravdy. A to zďaleka nie je všetko, na čo sa dnes môžete tešiť. Okrem TGX sa pozrieme aj na to, ako v praxi vyzerá megawattové nabíjanie elektrického kamióna, aké novinky dostane najmenšie TGE a na záver mám pre vás aj jedno prekvapenie, ktoré som naozaj nečakal. Vitajte pri novom videu. Začneme menším TGEčkom, ktoré pribudlo do ponuky MANu v roku 2016 a rozšírilo ju o segment od 3 do 5,5 tony. Tento rok teda oslavuje 10 rokov a za ten čas si ho už zákazníci obľúbili. V roku 2025 sa ho vyrobilo a predalo cez 30 000 kusov, čo na dodávku, postavenú na platforme komerčne známejšieho Volkswagenu Crafter, vôbec nie sú malé čísla. MAN zaradením TGčka do svojej ponuky v 2016 prekvapil a tak trochu aj zariskoval, ale cieľ bol jasný. Ponúknuť v malých užitkáčoch prístup, aký dostávajú zákazníci v kamiónovej doprave. Práve na týchto základoch TGčko vzniklo 10 rokov dozadu, pretože v MANe povedali, my rozumieme tomu biznisu, vyrábame kamióny, vieme, čo dopravcovia potrebujú, tým pádom budeme vedieť dobre pokryť potreby aj týchto menších a dnes, o 10 rokov neskôr sme tu. A čísla predajov ukazujú, že sa im to podarilo. TGčko dostane takisto poriadne výrazný update v mnohých ohľadoch, tak si poďme vysvetliť, čo sa bude meniť a ako to funguje. MAN sa tentoraz sústredil hlavne na bezpečnostné systémy, konektivitu a nové možnosti individualizácie. Výroba modelového roku 2027 sa má začať už začiatkom septembra v poľskom závode Vršenia. Jednou z najzaujímavejších noviniek je nový Front Cross Traffic Assist. Je to asistent, ktorý pri vjazde do križovatky sleduje premávku, prichádzajúcu z boku. Vodiča včas upozorní a ak hrozí kolízia, dokáže automaticky zabrzdiť. V meste alebo pri rozvoze, kde z dodávky často nevidíte ideálne do strán, je to typ asistenta, ktorý môže reálne pomôcť. Výrazne sa mení aj sledovanie pozornosti vodiča. A tu zbystrite nielen dodávkari, ale aj kamionisti, pretože toto platí pre všetky vozidlá kategórií M a N. Kamera integrovaná vo vnútornom spätnom zrkadle sleduje smer pohľadu a aktivitu očí a dokáže rozpoznať únavu či nepozornosť. MAN zároveň zdôrazňuje, že systém neukladá osobné údaje. Ide o bezpečnostný prvok, ktorý je pokračovaním zavádzania bezpečnostnej normy GSR2. Doterajší systém sledovania pozornosti vodiča vyhodnocoval únavu len nepriamo. Nemal žiadnu kameru v kabíne. Čerpal informácie výhradne z pohybov volantom a plávania medzi čiarami. Od júla 2026 však platí prísnejšia fáza a autá musia mať pokročilý systém sledovania pozornosti vodiča. Ten sa už zameriava na rozptýlenie, napríklad pohľad do telefónu alebo nastavovanie infotainmentu počas jazdy. Na to už snímač na volante nestačí a legislatíva vyžaduje optické sledovanie očí a hlavy pomocou infračervenej kamery. V Nemecku to vždy funguje tak, ako to fungovať má. Všetko je dohodnuté, nastavené, presne viete, čo vás čaká. A dokonca v tomto prípade tým, že tu ide, ja som to nerátal, ale veľa kamionov, to je cez 10 určite, za sebou, tak sú tu policajti, pretože chceme ísť v jednej kolóne, alebo teda v MANe si to tak vymysleli, že pôjdeme v jednej kolóne, tak sú tu normálne policajti, ktorí to budú regulovať, aby sme vyšli naraz a nezamontovali sa medzi nás auta. Takže trošku pohľad z backstageu a ja už si idem sadnúť do auta, pretože je 8:27 a za 3 minúty odchádzame. V ponuke ťažkých nákladných vozidiel je jednou z najzaujímavejších noviniek ďalšia generácia systému MAN Efficient Cruise s Predictive Drive. Dostupný bude naprieč celým radom od TGL až po TGX, a to pri dieselových aj elektrických modeloch. Systém využíva detailné 3D mapové podklady, aby dokázal čítať profil trasy 3 km pred sebou. Podľa stúpania, klesania a charakteru cesty si potom sám vyberá optimálnu rýchlosť a stratégiu radenia. Tá je pritom iná pri dieselovom a iná pri elektrickom aute. Po novom však nereaguje iba na kopce. Pred kruhovými objazdami, križovatkami alebo zmenami rýchlostných limitov dokáže súprava automaticky spomaliť pomocou retardéra, rekuperácie alebo klasických brzd a následne opäť plynulo zrýchli na povolenú rýchlosť. Pre vodiča to znamená menej zásahov do tempomatu a plynulejšiu jazdu. Dôležitejšie sú tu ale čísla. MAN uvádza, že pri pravidelnom používaní môže systém, v závislosti od typu vozidla a nasadenia, ušetriť približne 5% paliva alebo elektrickej energie oproti jazde čisto na pedál. V náročnom kopcovitom teréne a s väčším zaťažením môže byť úspora podľa MANu dokonca až 9%.
Či to tak bude, si skúsime overiť, napríklad s Jožkom Glogárom, s ktorým sme testovali novú D30 pri 2 otočkách do Španielska. Teraz si pozriete niečo, čo je pre mňa novinkou, minimálne teda v tej praktickej rovine, v teórii už sa o tom hovorí, megawattové nabíjanie, alebo teda MCS charging, teda nabíjanie rýchlosťou 1000 kW. Tuto môžete vidieť 1000 kW. Ten konektor vyzerá inak, logicky, pretože ak chcete nabíjať takýmto vysokým výkonom, tak nemôžete mať tenký kábel, to sa ani nedá, fyzika nepustí. Poďte si ho pozrieť a pozrieme si aj to samotné nabíjanie. A takto to v praxi vyzerá, aspoň teda v Nemecku. MCS-kové nabíjanie, 1000 kW. Toto je klasické CCS-ko, aký má výkon neviem, ale vidíte tu aspoň rozdiel aj v hrúbke toho kábla a aj v konektore. Toto je konektor pre klasické CCS-ko. A tu vidíte klasické, toto bude MCS-ko. MCS Charging má časom priniesť nový štandard, kedy budú vodiči elektrických nákladných aut schopní počas 45-ky nabiť a pokračovať ďalej. Už pri výkone 750 kW totiž trvá napríklad v prípade MANu ETGX nabitie batérií z 10 na 80% kapacity iba pol hodinu. Teória znie perfektne, ale pri dnešnom nedostatku parkovania pre štandardné dízlové nákladné autá som zvedavý, ako to dopadne v realite. Pár rýchlych postrehov z elektrickej jazdy. Je to omnoho pohodlnejšie, pretože tu máte ticho v kabíne, počujete v podstate iba vietor, prípadne keď máte silno pustenú klímu. O mnoho menej vibrácií, takže celkovo tá jazda je komfortnejšia. Čo sa týka spotreby. Ja som sa sadal po kolegovi, ktorý, priznám sa, nepozeral som na ten palubný počítač, ako jazdil, ale mne tam svietilo 260 km dojazd, 41 tón má celá súprava. Snažil som sa ísť na spotrebu, čiže 85 na tempomáte, áno, možno budete niektorí nadávať, že to sú tí, čo zavadzajú, tak ale sa z Nemecku viete predbiehať, keď vám niekto zavadzia na 85. A prišiel som sem s dojazdom 260 a to som prešiel nejakých 50 alebo 70 km. Prečo je to tak? Pretože po kolegovi, ktorý zrejme to pálil 90 a možno až toľko nepredvídal, neviem, tak ja som sa snažil naozaj ísť na spotrebu a tá spotreba, respektíve ten odhad dojazdu sa vám upravuje podľa toho, ako práve jazdíte. S týmto autom, keď ho plne nabijete, má tu 6 batérií, tak by ste mali prejsť s týmto plným zaťažením, respektíve skoro plným, ešte tona by sa sem vošla, tak by ste prešli 440 km. Takže to už nie je úplne málo. Samozrejme, zase sa vraciame k tomu, že dôležité je, či máte kde a za koľko nabíjať. Vrátim sa ešte k novinkám pre TGX a ETGX. Mapové podklady sa budú automaticky aktualizovať cez internet, bez návštevy servisu. Dôležité je to aj preto, že z aktuálnych map čerpá rozpoznávanie dopravných značiek aj spomínaný Predictive Drive. Pri elektrických trakoch MAN rozšíri sieť Charge and Go o ďalších 50 lokalít v Európe a dobrou správou je, že nové nabíjacie body pribudnú aj na Slovensku a v Česku. Ide o miesta, ktoré MAN preveruje z pohľadu použiteľnosti pre elektrické nákladné autá. Pri dízlových autách MAN reaguje na stále častejšie krádeže paliva z nádrží, o ktorých sme viackrát písali aj na našom webe Cargomagazine.sk. Jeho nový systém priebežne sleduje množstvo paliva v nádrži a dokáže rozpoznať pokus o manipuláciu a následne spustiť zvukový aj vizuálny alarm. Výrazne sa menia aj bezpečnostné systémy. Nová generácia núdzového brzdenia EBA Advanced už teraz spĺňa požiadavky, ktoré majú byť povinné až v septembri 2028. Lepšie rozpoznáva autá, chodcov aj cyklistov a pri hroziacej kolízii dokáže zasiahnuť až plným brzdením. Ponovom sleduje aj protiidúce vozidlá pri odbočovaní a statické objekty zasahujúce do jazdného pruhu. Zaujímavé je, že systém bude v Európe prakticky stále aktívny. Vodič ho síce môže v špecifickej situácii dočasne vypnúť, po 15 minútach sa však automaticky znovu aktivuje. Vylepšený odbočovací asistent nielen upozorní na cyklistov a chodcov vedľa vozidla, ale v prípade potreby môže zasiahnuť brzdením. Veľmi zaujímavá je novinka prichádzajúca pre ťažké súpravy. MAN predstaví elektronickú stabilizačnú brzdu prívesu alebo návesu, určenú najmä na horské trasy, lesné cesty, prepravu dreva alebo jazdu na klzkom povrchu. Systém stabilizuje súpravu pri brzdení aj v zákrutách a má znižovať riziko zalomenia súpravy, keď príves začne tlačiť ťažné vozidlo mimo zvoleného smeru. Po aktivácii môže pracovať automaticky, pričom MAN ponúkne aj ovládanie cez pedál alebo manuálny režim. Dostupný bude pre dízlové a elektrické traky. Inak od témy, ale toto vám musím sem nahrať, už som na Rilsko tu o tom rýchlo natočil. Rampa na odpratávanie snehu.
je júl, takže momentálne to není úplne horúca téma na Slovensku, ale bude za chvíľku, december, január príde a dovolím si tipnúť, opäť budeme počúvať to, čo počúvame x rokov na Slovensku. Nikto nie je zodpovedný, nikoho povinnosť to nie je takéto rampy niekde budovať a na konci dňa si to má riešiť šofér, ktorý má na výber z dvoch super možností v úvodzovkách. Jedna, že si ten ľad neočistí a riskuje, že niekoho zraní, rozbije mu auto a dostane za to pokutu. Druhá, že na ten náväz nejako vylezie po rebríku, bárs niečo sa mu stane a čo mu bude povedané? No môj zlatý, porušil si bezpečnosť pri práci, takže žiadne úrazové poistenie, žiadny pracovný úraz sa nekoná, pretože nemal si tam čo liesť. No a vy si vyberte, že čo z toho je lepšie. A na záver ešte slúbené prekvapenie. Počas návštevy Manu sme natrafili aj na autonómne TGX s návesom, ktoré práve prechádza ďalším testovaním. MAN sa autonómnym trakom venuje už niekoľko rokov a jedným z kľúčových milníkov bol projekt Atlas L4. V roku 2024 v jeho rámci ako prvý výrobca získal v Nemecku povolenie na testovanie autonómneho traku úrovne 4 na diaľnici. TGX následne absolvovalo prvú jazdu na A9. Projekt Atlas L4 je už ukončený, jeho technológie však MAN ďalej rozvíja. Od roku 2025 sa posúva k testovaniu v reálnych logistických aplikáciách medzi hubmi a na vývoji spolupracuje aj so spoločnosťou Plus. Cieľom je trak, ktorý dokáže na definovaných trasách medzi logistickými centrami jazdiť bez vodiča. Aby som sa nevyhol otázke o novej kabíne. Počas prezentácií v Nemecku sa v MANe pri otázkach na novú kabínu všetci tvárili, že o ničom nevedia. Takže, ak sa niečo deje, na teraz je to utajené pred verejnosťou. Osobne si ale myslím, že sa niečo chystá. Pravdepodobne nepôjde o žiadne prevratné dizajnové zmeny, ale ak v septembri uvidíme nejaký faceliftík, nebudem z toho veľmi prekvapený. Prečo? Pretože rôzne polepené testovacie ťahače pripomínajúce MAN TGX kolujú po rôznych skupinách na sociálnych sieťach. Nuž, uvidíme 14. septembra, kedy sa začne IAA v Hannoveri. To je na dnes všetko. Bola to poriadna nálož informácií, takže ak ste to vydržali pozerať až sem, vďaka za vašu pozornosť, podporte nás lajkom a odberom a vidíme sa o týždeň. Auf Wiedersehen!